Akým aktivitám sa venujete v tejto dobe a je na vašej práci aj poznať, predpokladám, vplyv také tej vašej ochranárskej minulosti? No, ja som to hovoril, že ja som vlastne profesionálne, odkedy som odišiel zo Stromu života, ja som odišiel robiť pre nadáciu, vtedy to bola nadácia pre podporu občianskych aktivít. Bol to vlastne fond, ktorý manažoval peniaze Európskej únie na rozvoj mimovládnych organizácií. A teda to stále platí, že ja verím tomu, že štát, keď sa má transformovať, tak najprv sa transformoval politicky, vznikla možnosť viacerým politickým stranám kandidovať. Súčasťou dneska sledujeme, že sa transformuje ekonomicky, od toho, že všetko je spoločné. Už sme dneska poznáme súkromný majetok, ale už nie len podľa zákona, ale už tu je ukotvené nejaké súkromné podnikanie, už aj vieme, čo bolo dobré, čo bolo zlé. Potom prechádza transformácia sociálneho systému, zdravotného systému, to sú všetky tie reformy. A istým spôsobom ja verím tomu, že musí prísť aj k transformácii spoločnosti. A to znamená, že popri štáte a súkromnom musí existovať verejnoprospešný, ale ja mu hovorím neštát. A to sú práve mimovládne neziskové organizácie, tie kultúrne krajiny, dokonca dnes hovoria o tzv. Sociálnom kapitále. A ten sociálny kapitál, oni teda porovnávajú, že krajina, ktorá má vyšší sociálny kapitál, znamená, že má aj väčší počet fungujúcich mimovládnych organizácií. Ono to nejako spolu súvisí. Veľmi pekná a príjemná práca bola urobená napríklad v Taliansku, ktoré je jedna z krajín, ktoré je rozdelené. Vieme, že existuje bohatý sever a chudobný juh. A oni proste urobili, to sú numerické, na úrovni štatistického úradu zistenia, tak na tom severe je ďaleko viacej mimovládnych organizácií ako na tom juhu. A teda hovorí sa naozaj, že tá prosperujúca spoločnosť má mimovládne organizácie. Takže robil som v tej nadácii pre podporu občianskych aktivít. Najprv sme robili s európskymi fondami, potom sme robili s americkými fondami. Ako náhle sme vstúpili do Európskej únie, tieto zahraničné fondy odišli. A dneska teda mám zase šťastie a tú čest, že robím s miestnymi fondami, to znamená, momentálne robím v organizácii, ktorú som spolu zakladal, a táto organizácia pomáha korporátnym darcom opäť rozdeľovať peniaze už nie len pre organizácie mimovládne, ale pre aktivity aj neformálnych skupín jednotlivých občanov. Ale vždycky je to o tom, že neštát, čiže jednotlivci, aktívni občania ako neformálne skupiny a veľa mimovládnych organizácií. Takže ja to profesionálne to vnímam. Musím povedať, že neuznávam ľudí, ktorí nemali, tak jak sa hovorí, že, a nie, že neuznávam, ako každý môže byť, ale myslím si, že práve v tejto robote potrebuje človek mať tú skúsenosť. Ja si myslím, že to, že som začal s tým, že som hľadal peniaze na svoju činnosť, tak zo mňa urobilo senzitívneho rozdávača peniazy. Preto, lebo mali sme ľudí, ktorí prišli, povedzme, hurá, ideme hneď rozdávať peniaze, keď nepoznajú to, ako ja môžem povedať, že viem presne, čo zažíva človek, ktorý od nás pýta grant, čo sú jeho problémy. A myslím si, že to ma robí lepším úradníkom nad peniazmi, preto lebo viem pochopiť, že viem pochopiť to, že neviem pochopiť, čo sme mysleli kritériami, viem pochopiť, že zabudol vypísať kolónku, viem pochopiť, že je tam chyba pravopisná, viem pochopiť, že nevždy vie ten človek, čo je, ja neviem, my sme, Európska únia je zamilovaná do všelijakých merateľných kritérií. No tak kým by sme prišli na to, že aké merateľné kritériá a odkedy dokedy, viem si predstaviť, že ten žiadateľ je človek, ktorý niečo chce urobiť, myslí to viac dobre ako s pozitívnym nábojom a nie vždycky možno chápe pojmológiu, ktorú my starí profesionáli chápeme. Takže ja si myslím, že som vďaka tomu v tej skúsenosti, ktorú som mal, tak som ďaleko senzitívnejší a príjemnejší úradník, ako keby som tú skúsenosť nemal. To je jedna z vecí. Druhá z vecí je, že okrem toho, že toto robím, ako to je profesia, tak ja som
od čias Stromu života, lebo ako Strom života, keď som ešte robil v Strome života, tak som bol prvýkrát v 93. roku alebo 94. roku zvolený do vtedy ešte grémia 3. sektora, čo je taký orgán pre mimovládne organizácie. Ale mám letěl do nebe, chci z toho něco pro sebe, mám rád řeč. Vybavím neskôr. To je vlastne také pre mimovládne organizácie, vtedy to bolo grémium, teraz to je nejaká platforma, alebo teda platformiem mimovládnych organizácií. A od toho 94. roku robím. Predtým som to robil viacej, my sme vlastne založili Ekofórum, alebo obnovili sme Ekofórum, čo je vlastne platforma environmentálnych mimovládnych organizácií a teda ja som to nejaké roky som bol takým ako keby hovorcom toho Ekofóra a tak 6 rokov dozadu teraz zastupujem vlastne Ekofórum v Rade vlády pre mimovládne organizácie. Takže a to robím ako takú mimo pracovnú, čiže takú dobrovoľníckú aktivitu. A je to niečo, čo zase sa snažím pomôcť vydobiť pre mimovládne organizácie a špeciálne pre environmentálne mimovládne organizácie dôstojné podmienky tak, aby oni mohli na Slovensku fungovať a realizovať svoju činnosť. Ten problém tu je ten, že naozaj táto spoločnosť neprešla ešte to, tak ako prešla to politickou, ekonomickou a tak ešte to spoločenskou transformáciou neprešla a mimovládne organizácie skutočne ešte nemajú takú tú svoju reformu, že tu sa moc nevie, že ako by mali byť. Na jednej strane je to šťastie, lebo sú liberálne zákony pri ich zakladaní, na druhej strane je veľký problém s financovaním mimovládnych organizácií, lebo tu naozaj ten štát to robí veľmi, veľmi zle. Veľmi zle a dokonca teda snaží sa vyvinúť nejaký si politický tlak na organizácie. Práve lebo vie, že dotačné schémy, ktoré vlastní, tak tie organizácie potom sú ako keby poslušné. Tak to je. Nie. A toto práve to Ekofórum, alebo teda toto na tej Rade vláde sa snažíme už niekoľko rokov zmeniť.